Čo ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa. Ja som tu teraz spoločne s mojou maminou. Hello! Hlavne vás to aj zdraví a v tomto videu moja mamina mi ide vybierať zbranie do Rivalsu. Jo. Aj čo som to robil, zase dobre, vždy to. Takže čo mi vyberáš? Vyberiem ti luk a šíp. Luk, dobre. A k tomu dáme šorty. Šort, dobre. Potom, Katana, to je jasné. alebo, no, ešte poslednú vec. Molotov. Dobre. Tak ktorý skin sa ti viacej páči? No, Na katanu tento, alebo tento? na katanu dajme... Počkaj. Ja si dám dole túto vec. Na katanu sa ti páči tento, alebo tento? Na katanu tento druhý. OK. Tento, čo som si dal? Dobre. Môžeme sa na to rovno vrhnúť. Ja skúsim hlasovať takú mapu, ktorá je tak na blízko, lebo tieto veci sú strašne na blízko. Ja si tam Ja som si to nedal? Lebo počkajte. OK. Ja som si myslel, že ja som si to dal. Som blbý. No, už na to bude teleportovať za chvíľu. No, proč ma to teleportuje? Keby niečo som objavil, tak ja to môžem takto kresliť. Jak sa to dáva dole? Jak sa to dáva dole? No, vygoogliš to. Asi by som dal arenu. A ty by som dal arenu. Tak luk, šorty, katanu a molotov. Tak luk si najviac dám, jak to ide. To je L? On sa mi vysmieva. To sa volá, že Autobot. On má. Kaj? Nevrtí teraz. Ale bože. Keď si beriem tú katanu. No dáme. Rozrežem jablčka. Čakaj. Čakám. Poď von. Pongo. Čo. Je hore. Pongo. Čo. Čo. Tá katana na neho zabera. Lebo on iba na mňa zamierí, on nemusí nič klikať, jemu to aj tak strieľa. Nie. Pongo, čo. Aj. On je v tom ohni. Nie. On zhorí. Nie. Pongo, čo. Poď si to. Čo sa ma bojíš? Čo som duch? No, on je vrý. Tak on je skvelý, no. On je skvelý. Poď sem. No poďte sem.
Bongo, ča, ča. No nie, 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 nie. Tam. Nie, jeszcze sobie prehral. Ale asi za chvíľku prehral. Utekaj. Angola. No to prčic. No teda. Oh, Dobre. posledný. Posledná? Čo? No potom mi budeš vybrať ďalšie veci. Aha. Oh my god, bro. Pekne sa zatancuj a... No vyberaj mi ďalšie veci. No daj. No, Tak teraz dajme RPG. no. Potom dáme... Čo to ten strej? To. Hej? Potom vyberať všetky veci, na ktoré mám skin. Nemusíš vybrať všetky veci, na ktoré Mhm. mám skin. A potom dáme to veľké kladivo. Toto? A posledná vec. Dáme medkit. Mhm. Takže RPG, spray, maul, ako to je dobrá vec. Týmto sa zapína tá klávesnica. Trrrr. Počkajte. No, takže RPG, spray, maul a medkit. Medkit je dobrá vec, tu používam často. Prosím, že ten nebude taký blbý. Ajajaj. Čo za vecia? Ja? Ty zle strieľaš. No, ale má to kladivo. On má kladivo? On má tiež? Vy ste ako Bobby teraz. Dal som ho. Žonglujem. On je tu. On je tu. On mňa ale netrafil. On je slepie. No, uvidíme. I want to feel like happy nobody. Nina, posłuchaj. Ah! Oh my goodness. I want to feel like happy nobody. O! Nie mam na tym to random. No.
Počkajte. Ja točím ešte. No, tak musíš sústrediť. Hej. No. Vyber mi ešte nejaké No, veci. Idem ti ešte vybrať do tretice. Prečo do tretice? Dajme Veď ja točím túto kušu. crossbow. Áno. A ty už to potom nebudeš? Potom. Potom mi nebudeš vyberať už veci? Ale budem. No? Dajme toto, žltou černou. To nemám. Aha, to nemáš. Tak, revolver. A knife. Knife a? A Týchto mám úplne všetko. to je granát? Čo? Zelené? Toto? No. Áno. A, tak daj. Takže crossbow, revolver, knife a granát. Ľudia, keď chcete moju mamu do ešte nejakých ďalších videí, tak dajte ho. Presne tak, dajte odber. No pozri sa, jak to vyzerá. Mhm. No nič. Tak, vezmeš na boku. Mhm. No, ľudia, tak sorry, ale po tomto videu už končím. Tak no ľudia, tak dajte teda ten krásny, úplne že nádherný odber. Pomôžete mi s tým, lebo môj cieľ do roku 2027 je dať 1000 odoberateľov. Poď. Autopoťák. Aj, no choď do keľu. Tam idem. Neviem, prečo mám teraz na hlave šiltovku. Jo, ja som ho dal. To je to, ty sila. Už. Ale je to mega ťažké. Lebo ja mám vybrať také zlé veci. Oj!
2,67. Dobra, sorry, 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 sorry. Chodź, chodź, hands up, FBI. Ale, Boże. Mm. Z tym to powiedzmy skoro nikt nie gra. To będą nikt. Aj. No i tutaj koniec, kto wyda. Macie sekret.